Takže by sme celú túto našu obnovu potiahli úplne do tej nádeje, ktorú máme v Kristovi. Ono vlastne už by aj nebolo čo dodať, už len nejak si to trošičku ešte, tú nádej, ktorú máme v Kristovi, akoby tak preniesť na všetkých ľudí okolo nás. O to ide. Pretože, viete, ono, keď človek naozaj uverí Ježišovi, tak všetko je iné. Všetko má iné farby. A aj keď človek padá a proste tak, aké to je, sme nedostatoční všetci. Tak, pretože s tým Ježišom žijeme, tak žijeme s nádejou. To sa nedá inak. Ale máme obavy o tých, ktorí sú okolo nás. To normálne. Samozrejme, tí, ktorí krásne s Pánom žijú, ale niečo sa im v živote niečo môže zlomiť. A všetko je inak. Máte deti, ktoré dlho chodili do kostola, teraz ho už nechcú ani vidieť. A všetko, čo sa v živote stane, že ten druhý človek, ktorého milujeme, máme radi, je súčasťou našej rodiny, ale proste nežije s Kristom. Toto nás veľmi trápi, lebo sme bezmocní. Pokiaľ sa týka totiž mňa samotnej, tak mám tú moju vôľu, ktorú mi dal Pán Ježiš, mám svetlo a tak ďalej, pomôcť druhých ľudí, ale čo môžem urobiť za druhého človeka? Láska sa nedá vynútiť. Ja ho nedonútim ani k zmiereniu, ani mu lásku nenalejem, ani ho nepremením. Proste jednoducho človek naozaj stojí sám za seba pred Pánom alebo padá, ale za toho druhého nemôže ani stáť, ani nič. Preto si potrebujeme pripomínať, že Ježiš Kristus, ukrižovaný a vzkriesený, moja nádej je naša nádej. Je treba si pripomínať, že v ňom nič nemusí byť uzavreté, ukončené, definitívne. To len my tak niekedy vidíme. Pretože to nemáme v rukách a máme strach. Jedno zostáva, že Ježiš jednoducho si vzal to miesto na tom kríži a v celom tom diele spásy za každého jedného človeka. Za všetkých ľudí. Ježiš jednoducho chce, a to je Božia vôľa, aby všetci ľudia boli spasení. Lebo za všetkých zomrel. Nie iba za niektorých. My to samozrejme trošičku znova budeme nad tým špekulovať a filozofovať s tým teda, že no za niektorých, lebo niektorí tú spásu odmietnú. No áno, niektorí môžu spásu odmietnúť, milosrdenstvo odmietnúť, odpustenie hriechov odmietnúť. Skutočne môžu zomrieť vo svojich hriechoch. Nikto teda netvrdí, že určite budú všetci spasení. Pozor, pretože môžeme odmietnúť. Ale tá túžba, Ježišova túžba, tá zostane na veky. A to je túžba, aby každý človek bol spasený. Ježiš uzatvára to Božie zjavenie, ktoré už poznal aj starozákonný človek. Napríklad v Ezechielovi v 18. kapitole a potom v 33. nájdeme rovnaké slova, ktoré Boh hovorí tomu prorokovi, aby ich povedal. A nemáme na to čas, takže viem to hľadať v písme a zdržovať. Je to 33. a 18. kapitola, nájdete si. Izrael, tomu ľudu Božiemu sa prihovára Boh. Odvráť sa od starých spôsobov života, odvráť sa od svojich hriechov. Ja nechcem, aby si zomrel. Ja chcem, aby si sa odvrátil od tohto zla a aby si žil. Vari ja mám záľubu v smrti bezbožníka, teda toho, kto je v hriechu? Nie. Čiže táto vôľa Božia je od vekov známa. My si myslíme, že je to Boh, ktorý nás trestá, ktorý nás uvádza do pekla. Ale my sami sa trestáme tými hriechami. My sa zatracujeme sami. Božia vôľa od prvopočiatku je zachrániť človeka. Preto sa k nemu skláňa, preto chce, aby sme žili. Je to treba, aby sme si to pripomínali. Aby sme Bohu nepripisovali náš strach, že on zatratí niekoho. Ten človek sám sa môže zatratiť, bohužiaľ. Ale pokiaľ sa pozerám na Boha, tak ja musím mať nádej, lebo ja musím vidieť jeho túžbu zachrániť. A on to bude bojovať o každého z nás do posledného výdychu, aj o tých najväčších zločincov. Pretože aj za tých najväčších zločincov zomiera ako zločinec. Veď vidíme tam toho Lotra. Jeden sa mu posmieva a druhý sa mu pozrie do očí.
A že akýkoľvek človek, ktorý nepozná Krista, verme, že ľudia, o ktorých si myslíme, že poznajú Krista, oni ho nepoznajú. Keby ho mohli poznať a pozrieť sa mu pomyselne do očí, tak to bude to lotrovské stretnutie s Kristom. A Ježišova tá nádejná, proste to pohľadenie, ešte dnes so mnou budeš v raji. Pretože v Ježišovi očiach každý v pravde spozná svoj život. Prečo ľudia okolo nás Krista nepoznajú? Oni poznajú naše chodenie do kostola. Nič proti tomu, aspoň, že to máme. Pán Boh zaplať. Ale keď nevidia premenu nášho života, keď nevidia ten náš život spojený s Ježišom, práve v tom, o čom všetko my tu aj dnešný deň hovoríme, ako ho majú toho Ježiša spoznať? Len podľa mentality odmeny a trestu? Ale to je starozákonný Boh. Teda starozákonný človek si takto Boha predstavoval. My máme byť svedkami Ježiša, hoci sme hriešni, hoci padáme. A práve, a teraz to je, my máme mať nádej. Nádej, keď sa pozerám na Krista. A keď mu predkladám týchto mojich blízkych a tých, o ktorých mám strach. Kristus zomrel za všetkých, lebo miluje všetkých. Kristova láska je univerzálna. Nikto z nej nie je vylúčený. Ak je to tak. Ak všetkých takto miluje, tak ja, ubohý človečík, mám univerzálnu nádej. Nádej v spásu druhého človeka, aj keby všetko hralo proti tomu. Lebo ja sa nepozerám na toho človeka, ale na Krista. Dobre. Stále akoby na trošku teória. Viete, láska je už raz taká, že ona nedovolí nemať nádej. Láska, ktorá nemá nádej, je láska fatálna. Vedie k zúfalstvu, k smrti. Poznáte tie rozšírené samovraždy, bohužiaľ, aj na Morave sa stali, kde zúfalá matka nezabíja len seba, ale aj svoje deti. Miluje ich a preto ich zabije. Sa nedá pobrať rozumom. To je totálne zúfalstvo. Láska, ktorá nemá nádej, je smrteľná. Ak verím Ježiša, verím mu, jeho láske voči mňa a voči nám, ja nemôžem nemať nádej. Láska musí dúfať. Nádej to je vlastne zacielenosť mojej lásky. To je to, čo chcem, aby moja láska dosiahla, ale ešte to nemá. To je nádej. Celé je to, ako vidíte, o láske. Čo mi z toho vyplýva? Ak mám strach od toho druhého človeka, alebo nežije s Kristom a všetko, čo sme povedali, na to všetko ho musím sa učiť s Ježišom, aj keď ja viem, že je to ťažké. Milovať. Preto sme do obeda hovorili o odpúšťaní. O tom procese bolavom. Milovať. Ak ja niekoho milujem, tak celé moje bytie bude Ježišovi kričať, ja nedovolím, aby ten človek sa zatratil. Je to také v úvodzovkách nedovolím, pretože čo ja môžem dovoliť alebo nedovoliť. Ale láska jednoducho takto kričí. Svätý apoštol Pavol. Neuverili jeho súčasníci, súkmeňovci Ježiša Krista. A Pavol plače a až kričí. A vari ich kvôli tomuto Boh zavrhol? A odpovedal, nie, nezavrhol. Čo sa však v dejinách stane? Že my ich budeme mať za zavrhnutých. Neuveriteľné, čo dokáže ľudská myseľ, ktorá prestane milovať. Aké zlo dokáže ľudská myseľ konštruovať, keď prestane milovať. Ale apoštol Pavol sa nedá. On by aj život za nich dal. Hovorí, aj by som doslova miesto nich skončil v pekle, čo teda neskončí, pretože peklo je definitívne odmietnutie Boha a to Pavlovi nehrozí. Hej. Ale on, tá láska jednoducho hovorí až nezmysly, dá sa povedať. Takže láska v určitom zmysle, zvlášť keď milujeme tých, ktorí nejak sú od Boha oddelení, my môžeme Ježišovi hovoriť aj nezmysly. Len nech je to láska, ktorá chce povedať, ja za tohoto človeka bojujem. Moja láska nechce, aby ten človek sa stratil, aby bol stratený.
A Ježiš môže konať svoje dielo spásy. Pretože ja mojou láskou otváram dvere jeho pôsobenia. Naopak, ak je to len strach a nie je tam láska, tak tie dvere sú zabuchnuté z mojej strany. Zatvorený kanál. Takže sme pozvaní k láske, ktorá dúfa a ktorá sa nedá len tak oklamať alebo príliš znechutiť tým, čo vidí. Láska tá vidí do ďaleka, tá vidí až na ten cieľ. A teraz sa pozerám na Krista, lebo je to láska, ktorá sa musí pozerať na Krista. A ja akoby bočným pohľadom vidím tých mojich blízkych, tých, ktorí neveria. Hej. Ale ja sa pozerám na Krista. Kebyže je to naopak, že ja toho blízkeho mám pred sebou, pozerám sa na neho, ale bočným pohľadom vidím Krista, tak mi verte, že skôr neskôr táto láska sa unaví, zrezignuje. Ja proste skončím. Nebudem mať ďalej síl. Pretože sa príliš pozerám na toho druhého a nie na Krista a skrze Krista na toho druhého. Dá sa tomu rozumieť? Ja musím mať Ježiša pred očami. Ja jeho pohľadom sa učím vidieť tých druhých. Tých mojich drahých, ktorí s ním nežijú. A ja viem Ježišovi, že nie je hriechu, ktorý by nemohol odpustiť, to už mi je jasné. Že keby ja neviem, čo spáchali títo moji najbližší, on je tam s nimi, pretože takéto miesto na seba vzal. Takže má moc. Čo ja teda môžem teraz robiť? Áno, niekedy ľudsky nič, a tak je tu modlitba. Modlitba to nie je náboženský výkon, kedy robím také pobožnosti, onaké pobožnosti a mnoho slov a ja neviem čo. Akoby donúcujem Boha, ťahám ho za nohy, aby konečne konal. To sú pohanské modlitby, ktoré sme pokresťančili. Nám netreba veľa slov, nám treba bojovať o lásku. Keď som pred Ježišom, tak ho prosím o lásku voči tomuto človeku. A Ježiš mi prichádza na pomoc. Aby mi hovoril, že ten človek, nemusím všetko o ňom vedieť, neviem prečo takto jedna ako jedna, len neho prinášam s láskou do Ježišových rán. Nech vyprosujem pre neho milosť, aby raz túto Kristovú lásku bol schopný prijať a otvoriť sa jej. Pretože každé práve obrátenie je spôsobené prijatím Kristovej lásky. Tá zmení život, nie nejaké naše praktiky. Mnohí ľudí chodí do kostola a bohužiaľ sú niekedy horšie ako pohania. Hej? Všetky sviatosti sú prostriedky, aby sme boli s Ježišom. Aby sme s ním boli. A teda s ním sa stávali lepší. Viac milovali, ako on nás miloval. K tomuto slúžia sviatosti. Takže vidíte, všetko je to akoby do jedného slova sa to všetko vlieva, do jednej skutočnosti a to je láska. Drahí, nás nespasil nejaký trest na Ježiša uvalený. On zobral na seba dôsledky všetkého zla v nás a celé to rozbil svojim skriesením, mocou Otcovou. Takže to dielo lásky Trojice. Nás spasila Kristova láska. Nie nejaký len suchopárne povedaný zadosťučiňujúci trest. Láska nás spasila. Láska nás môže, preto je to iba láska, ktorá nás môže a bude súdiť. Tých, ktorí sme ho mohli poznať, nás teda, ktorí sme Ježiša mohli poznať a učíme sa proste s ním tých ľudí milovať, s ním žiť. Hej. Tak táto láska bude našim súdom. Zoberte si katechizmus katolíckej cirkvi, tam to nájdete. Na večer života všetci budeme súdení podľa lásky. Kristovej lásky. Len Boh vie, koľko lásky v nás bolo, koľko môže žiadať, koľko sa lásky sa komu dostalo, koľko bol schopný prijať, koľko sa môže žiadať. Preto len Boh môže súdiť, nikto iný. A Boh, konkrétne Ježiš Kristus, ktorý sa stal človekom, preto jemu Otec dal súd, lebo sa stal človekom, lebo človeka poznal, lebo s človekom je.
Tento súd lásky je súd Kristovej lásky. Nie takej našej pošramotenej všelijakých predstavách. A bude súdená teda naša láska. Moja? Hoci cez slabosti, pády, ale preto hovoríme o tom, že prosme o lásku, učme sa milovať dobrom i zlom. Ale budú takto súdení aj tí iní ľudia, aj tí, ktorí Krista nepoznali. Viete, my nikto z nás nebudeme súdení podľa toho, koľko sme chodili do kostola a ja neviem čo. To sú prostriedky posvetenia. My budeme všetci súdení podľa lásky. A teda aj tí, ktorí Krista nepoznali. Viete, častokrát počujem, a vy určite tiež, veď ten človek, no trápim sa kvôli nemu, lebo sa neobrátil, lebo do kostola už nechodí. Ale viete, sestrička, je to inak veľmi dobrý človek, veľmi dobrý chlap je to. Všetko urobí, má nás rád, život by za nás dal. Sa na nich pozrieme, a čo ešte by ste chceli? Jasné, keď príde tá milosť a vráti sa aj ku sviatostiam, bolo by to super. Všetko je to, opakujem, náš kresťanský život je tak dobre vybavený i sviatosťami. Všetkým tým, čo máme, modlitbou. Tak dobre vybavený, aby sme sa stávali lepšími ľuďmi. Ale nepopierajme dobro, ktoré je v druhom človeku. Lebo skrze to dobro ten človek raz môže svoj život vyhrať. Možno skutočne mnohí tí, ktorí tiež milovali, ale Krista nepoznali a z mnohých dôvodov môžu byť spasení. A sa snažili skutočne podľa svojho svedomia hľadať dobro, hľadať to, čo je ozaj dobré, pravdivé. Môžu. Túto nádej musí mať. A čo sa týka tých, ktorí teda nekonajú dobre, hej, teda sú takzvané zlí. Hej. Čo mám iné? Ako sme už povedali do obeda, ja im vyprosujem milosť obrátenia. Ale s láskou. Lebo ak v tom nebude moja láska, tak ja len obrovskú spustu slov proste vysielam kdesi. Ale chýba tomu tá moc, ktorú mi Kristus dal, a to je moc lásky. Ako milovať niekoho, kto mi ubližuje? To nie je láska citová. To je rozhodnutie mojej vôle pri Kristovi. Ježišu, ty vieš, ako na tohto človeka, čo s ním. A ja som pri tebe. Ja budem na to, že teraz zlizie, keď ja tú lásku v sebe nemám, Ježiš. Ja budem milovať tvojou lásku. Tvojou lásku. Ja nemám iné. Ty miluješ a ja som rada, že miluješ, takže ja som v tomto s tebou. Ja ich budem milovať tvojou láskou. Povieme si, že je to hra so slovami. Tak to skúste od tejto chvíle a potom mi napíšte, či je to hra so slovami. Ono to nie je hra so slovami. Ono to totiž fakt tak to je. Tak. Takže všetko, to je veľmi dôležité, aby sme teda mali túto nádej pre druhých, ako hovorí svätý otec Benedikt XVI v nádhernej encyklike Spesálovi. Mať naša nádej je vždy nádejou aj pre tých druhých. Aj pre tých, ktorí nás už predišli na ceste do večnosti. Mňa šokovalo, viete, mne zomrela mama, keď som bola veľmi mladá a zomrela tragicky, tak ako iní ľudia by povedali, že to nebola dobrá smrť, lebo my príliš rýchlo všetko vieme súdiť. Bez sviatosti, tým pádom. A ja som sa hodne dlho trápila. Ja som mala rok po obrátení, takže proste to všetko vo mne tak bolavo rezonovalo. A až potom, keď som pokračovala na tej ceste viery s Ježišom, tak som nejak intuitívne cítila, že ja v Ježišovi Kristovi môžem proste tej mojej mamine povedať to, čo som už nemala nikdy možnosť. Ja si pamätám, že mala som teda chlapov do mého otca, bratov, zásadne všetci neviem, prečo nosili košele. Tie košele neviem, prečo zásadne mali goliere tak strašne špinavé a my sme ešte nemali automatickú pračku. Takže sme to všetko držali tými keškami, ja neviem, to si nepamätáme, hej, z tých starých čias. Takže som tam mala horu košiel, čo robila moja mama a nikdy, a vtedy mi to došlo, nikto sme sa jej nepoďakovali. A ja som sa tam rozplakala, padla som na tú kopu tých špinavých košiel, plakala som a ďakovala som mame, že proste takto sa o nás starala a nikto sme jej nikdy nepoďakovali. A ešte všeličo iné mi prišlo. No, proste.
A potom som sa zlákala, že veď ja nemôžem takto, nie? A hovorím, ale Pane Ježišu, veď ona je v tebe, takže ako ty to všetko zariadiš. A bola som taká trošku rozmätkovaná. Potom vyšla táto, po 30 rokoch, vyšla takáto encyklika Spes Salvi, Benedikta 16. a ja tam čítam. Ale to som aj študovala teológiu, viac menej, vtedy. No a on tam teda píše takúto vec, že naše vzťahy, lásky, prechádzajú aj cez krach smrti. Lebo láska je jediná, večná. Všetko pominie, jedine láska, pretože Boh je láska, jedine láska nepominie. To znamená, že všetko, čo sme s láskou žili, vtkali do vzťahov, to má večnú hodnotu. To jednoducho pôjde do večnosti. No a teraz tam čítam. Kdo by nepociťoval, to mám česky, tak aspoň to prečítam konečne česky. Kdo by nepociťoval potřebu svým milovaným blízkým, kteří už prošli branou smrti, třeba jen náznakem projevit trochu dobroty, vděčnosti, či poprosit o odpuštění. Můžeme se dál ptát na tento očistec, protože tyto ľudia, aj väčšina z nás sme očistci. Takže je to tá očistá ohňem, ktoré väčšinou teda tu máme akoby v sebe takú predstavu, to je setkanie s láskou. To je očistá láskou, premenná láskou. A potom tu Svätý Otec vysvetľuje, že my môžeme v láske aj dodatočne poďakovať sa a dokonca poprosiť o odpustenie. Všetka táto modlitba nie je nič iné ako vyjadrenie lásky tomu človeku, s ktorým už nie som, ktorému už to nemôžem fyzicky prejaviť. Ale Kristus je láska a v ňom môžem túto lásku tomu zosnulému vyjadriť. Takže žiaden špiritizmus. Modlitba je vyjadrenie lásky. A ja môžem poďakovať, poprosiť, chváliť Pána za život toho druhého človeka. A potom on to pekne vysvetľuje, Svätý Otec. Preto moje prosba za druhého mu nebude cizí, ako by sa ho netýkala. A toto ani smrť nemôže zmeniť. Ak je to takto vo vzťahu jak zosnulým, o čo viac je to platné medzi nami žijúcimi. Ja sa takto budem modliť za tých druhých. Budem vidieť dobro v nich. Budem za to ďakovať. Budem sa aj učiť vidieť Ježišovými očami. Budem sa nich prosiť, pretože povedzme ubližujú mi, nechcú sa zmieriť a podobne. Jednoducho všetko v Ježišovi. V jeho láske. Verte mi, že táto láska nezostane bez dotyku srdca toho druhého človeka. Ale v Pánovom čase, nie v mojom. Ja mám len vieru Ježiša, že on to urobí. Toto prislúbil, neviem kedy, neviem ako. Ale jemu verím. Nie sebe, ani tomu druhému človeku. Jemu verím, Ježišovi. Preto, drahí bratia a sestry, neskutočne naša láska je v tomto, v láske, v Ježišovi neúnavná. Nepočítajme. Toto je najväčší zabiják, keď my tú lásku si ako si počítame. Čo všetko sme už pre toho človeka urobili. O čo všetko sme sa už usilovali. Čo všetko, ja neviem, a tak ďalej. Takáto láska počíta a ona ubíja. Ona zrezignuje. Láska, ktorá čaká účinnosť, je to prirodzené, je to ľudské. Nie, že by nie. A by nás to potešilo, keby to ovocie to hneď prinášalo. Ale keď sa pozeráme na Ježiša, sme v Ježišom a vieme, že táto láska je večná, tak vedzme, že každé gesto, myšlienke, v slovách, v skutkoch, ktoré sme urobili v láske, s Ježišom je večné a vo svojom čase prinesie plody. Takže to celé o viere v Ježišovú lásku, v Neho, nie v nás, nie v tých druhých. Ja viem, že je to ťažké, čo vám tu hovorím. Ale aspoň niečo z toho, keď zachytíme a spomenieme si na to, tak ono to nakoniec ťažké nebude. Pretože nech čokoľvek žijem a sa učím pozerať sa na Ježiša, jak to Peter na tej vode. Keď sa to učím ako jeho učeník, tak zistím, jak je môj život slobodnejší. Moja láska už nepotrebuje počítať. Už nepotrebujem mať nejaké to uznanie, aby si to druhý všimli.
Pretože v Ježišovi je to všetko večné, v Ježišovi a to je všetko a to stačí. A on už to bude rozdielovať, on už to bude dávať, tak ako uzná za vhodné. Takže budeme vnútorne slobodnejší. Budeme predovšetkým oslobodení, vyvádzaní z našich strachov. Preto apoštol Ján v prvom liste svojom Jánov hovorí, láska vyháňa strach. Ak milujete, láska vyháňa strach. O tom toto je. Čím menej lásky, tým viac strachu. Len hovorím tá láska, aby sa nikto necítil nejako obvinený. Nech tá láska je láska v Kristovi. Láska, ktorá má nádej. Hej. Láska, ktorou sa Ježiš pozerá na toho druhého človeka. Nie ja. On, Pán Ježiš, ako vidí toho druhého človeka. Láska, ktorá má nádej. Nič viac. A pôjdeme životom ďalej, až skutočne raz, možno, že naozaj a skrze ten očistec sa stretneme, všetci uzdravení, všetci premenení Kristovou láskou. Pretože, drahí bratia a sestry, neviem, či nám to niekedy tak často prichádza na myseľ, my, čo sme starší, už dosť často, lebo nežijem v perspektíve nejakých 30 rokov, ale maximálne možno 10, možno, ja neviem, možno menej, možno trošku viac. Takže tá perspektíva je, že sa učíme pozerať na svoj život pohľadom večnosti, pohľadom Ježiša Krista, pohľadom neba. A jednoducho ja verím, že všetci v moci Ježišovej lásky, hoci cez očistec, ale dôjdeme do tohto plného spoločenstva lásky, tomu, čo hovoríme nebo. Takže je to celé. Veriť Ježišovi, nenechať sa zvyklať. Nech by sa dialo čokoľvek okolo nás, búrky života boli neviem aké, treba sa držať kríža Pána Ježiša. A skutočne dôjdeme. Pretože naše cieľové určenie, náš domov, nie je to, o čo tak veľmi tuto si držíme v rukách. Náš domov je u Ježiša v nebi a tam budeme všetci spolu. Takže, drahí občania neba, skôr, neskôr, všetci, tam máme tam pesnička, tam sa všetci sejdeme v tej hospode. Skrátka na tej nebeskej hostine, v Ježišovej láske, tak to zo srdca želám nám všetkým, pretože na tejto ceste sme, kto by na nej nechcel byť, že? Tak nech nám Pán žehná.